No konečne som... Dúfam, že tu nikto není, prosím ťa. Čo? Kto ta sam tam schováva? A ešte mám. Čo? Jaký... To si ty... Prestaň! Prestaň! Prosím ťa, pomôž mi, nech ma nehryzie. Ďakujem. Dobre, ja si idem. Ďakujem, že si mi pomohol. To je moja. Teraz aj ja teba. Tak a teraz vypadni, teraz ťa zničím. Ti dolámem ten krk. No. Konečne. Tak spadol. Dobre. Tak.